Peťo, puká dýcha záke. Ďakujem. Tu Peťo cháka diso tel mane tu Joffre. Oggi vi per la blanca che rosmares. Nasilu salandroker. Bokame zmire čas. Hajte kurezles. Ale tu nadeli mate kurel. Tu. Štira kona. Hej, ja mám pravdu, lebo on tam stále býva s nimi. A tá žena má nervy. A ja by som mala nervy. Keby som mala muža, že je buzeranta. Viete? No, a viem, že sa trimal s ním. Tak čo by som nežarlila? Tak žarlila by som. Tak buď jebeš mňa, alebo jebeš jeho. Ona sedí do kuchyni a on tam núka, dzigajú sa.